Čauky mňauky, zdravím vás Mišik a vítam vás pri ďalšej partii z podujatia FIDE Open Dubeland 2022. V tejto partii som mal biele figury a môjim superom bol veľmi známy a poviem aj tak, že legendárny hráč Bratislavy alebo Bratislavského kraja Erik Opera. S Erikom som už hral, myslím, nejakú jednu, dve partie predtým. Vždy teda sami tie partie nepodarili, myslím, že všetky som zatiaľ prehral, takisto aj túto som prehral. Erik je silnejší hráč a vždy to teda dokáže aj na šachovnici, ale poučený z minulosti som teda tú partiu rozohral trošku ináč a nechal som sa inšpirovať práve našimi ženami, ktoré hrali toto leto na olympiáde v Indii a tam ma zaujalo otvorenie, ktoré bielými hrávala veľmi často práve, myslím, že Svetlana Sučíková. Takže začal som teda takým ťahom G3. No a prišlo D6, LS G2, v zásade toto sú nejaké také prirodzené, nazveme to vývinové ťahy, ktorým sa nemusíme venovať. Jazdec na C3, malé ošáda, C6, to znamená, bieli aj čierni tak ako keby na tej svojej polovičke, pomyselnej polovici šachovnice sa snažia dokončiť vývin, spraviť ošádu, sme v šiestom ťahu. Vidíte, že obidvaja máme ošádu, obidvaja máme v podstate bieli ma teraz vyvinuté tri figury, čierni teda investoval ťahy do pešiakov v centre, ktorým chce postupovať na toho bieleho. A tu opäť sa na chvíľočku iba zastavím, lebo opakujem to miliónkrát na tréningoch, či už s deťmi alebo s dospelými, naozaj dajte si taký ako keby cieľ, že do 6. ťahu, teda keď sa chcete nejak skonsolidovať, do 6. ťahu mať vyvinuté figury, mať spravenú rošádu, naozaj to ide, vidíte, že tu je toho príklad a sám už aj druhý majster sveta Emanuel Lasker vo svojich knižkách práve na toto upozorňuje alebo vo svojich prednáškach, ktoré spísal do knihy, že pokiaľ teda chcete nejakým spôsobom sa hneď nedostať pod nejaký tlak a útok, tak toto by malo byť také nejaké vaše pravidlo, že do tých 6-7 ťahov mať vyvinuté figury, mať spravenú rošádu a následne sa venovať nejakým útočným alebo obranným akciám. Prišlo H3, teda aby som zabranil prípadnému strelcovi alebo jazdcovi ísť na G4, jazdec BD7, E4, takže aj ten biely chce trošku ako keby obmedziť to čierneho centrum, veža na E8, král H2, jazdec na F8, taký zaujímavý presun toho jazdca, ktorý teraz môže ísť aj na E6, aj na G6, jazdec na H4, jazdec na E6, jazdec na F5. Vidíte, že je to veľmi taká laviovacia hra, takže každý si tu hľadá nejaké ideálne postavenie pre svoje figury. Ja som sa teda samozrejme veľmi tešil, pretože jazdec na F5, tomu sa hovorí tzv. Kasparov jazdec, takže som si hovoril, že aspoň chvíľu môj jazdec stojí tak ako Kasparov, legendárny jazdec na F5, ale samozrejme v tejto partii to mne nebolo nič platné, prišlo strelec na F8. No a tu som sa možno trochu nechal uniesť takoutou vláčnosťou tej pozície a miesto možno nejakých ďalších ešte, nazvime to, podporných ťahov, či už napríklad niečo ako síce strelec G5 vlastne v tejto chvíli nejde, pardon, to by ma zobral, ale možno tak nejaké dokončenie vývinu strelec na D2, dáma E2, akože teraz naozaj si tie ťahy iba nejak tak vymýšľam, veža na E1 alebo D1, jednoducho dokončiť ešte ten vývin. Som tak nadobudol ako keby takú odvahu, že tá pozícia by sa mohla dať otvoriť. A možno tu bol taký prvý zárodok tej chyby, pretože Erik je naozaj veľmi aj taký dobrý akože taktický hráč a má rád komplikácie, ale bol som si toho vedomý a povedal som si, OK, však nič tu také akože konkrétne nie je, ale uvidíme za chvíľu, že bolo. F4, AXF4, GXF4, takže bol som nachystaný to zobrať pešiakom, práve preto som aj zahral to král G2, král H2, aby ten král bol vlastne schovaný za tým H3 pešiakom a prípadne, keď sa mi otvorí G-čkový slopec, tak tam mohol aktivovať väžu s útokom na krála na G8, plus teda biely má svoje centrum. Bol som v tejto chvíli pomerne spokojný s pozíciou, prišlo G6, čierny sa snaží vypudiť toho jazdca z pola F5, OK, tak som sa stiahol na G3, prišlo jazdec na G7, veľmi
pekný prevod jazdca, ktorý vlastne, ja vám ukážem tú cestu, on takto, takto, takto sa dostal do hry a ešte samozrejme bude pokračovať. Veľmi sa mi páči, ako vlastne Erik pracoval v tej partii s tými ľahkými figurami. Jazdec C na E2, snažím sa ako keby dostať tie figury, aby podporovali tých pešiakov a zároveň prípadne na tom kráľovskom krídle, kde vidíme, že vlastne tá koncentrácia figur začína byť taká trošku ako keby vážnejšia, takže tu asi bude to ťažisko hry, čo aj naozaj bolo. A prišlo H5. H5 veľmi nepríjemný ťah, samozrejme snaží sa presadiť H4 a utlačiť toho bieleho kráľa, jazdec na D4, jazdec na G4. No a v tejto chvíli teda mi bolo jasné, že fúha, že tu som asi si niečo nevšimol. Izná sa, toto som úplne akože prehliadol, ale zatiaľ sa ako keby nič nedeje. Ja som s tým kráľom samozrejme ustúpil na H1. Musíme si dať pozor na také akože jednoduché ťahy. Čierny samozrejme toho jazdca nedáva len tak zadarmo. To by sme boli veľmi naivní, keby sme si toto mysleli, pretože v prípade, že biely by toho jazdca vyhodil, tak v tejto chvíli príde dáma na H4 šach. Kráľ musí niekde napríklad ustúpiť a čierny vlastne toho jazdca pomerne ľahko vezme. V prípade, ak by sa snažil napríklad zabrániť tomu bielemu, že stále chce toho jazdca ako keby chrániť, no tak príde pre zmenu napríklad niečo ako HX G4 a zrazu strelec je vo väzbe a tým pádom v ďalšom ťahu ho môže vyhodiť z dáma. Dokonca otázka je, že či nie je šikovnejšie dokonca aj takéto niečo ako strelec a G4, teda napadneme rovno aj tú dámu, aj toho strelca a tu sa bieli nielen, že stráti figuru, ale je dosť možné, že sa dostane pod taký útok, že tú partiu veľmi rýchlo prehrá. Takže bacha na to, keď super vám v úvodzovkách nastaví takto nejak figuru, tak si to dobre spočítajte, lebo väčšinou je to teda spojené s nejakým rýchlým výpadom dámy a s nejakými šachmi, ktorými teda tá útočiaca strana ten materiál získa naspäť a plus získa aj nejakú drvivú prevahu. Král H1, no a potom vlastne v takýchto pozíciách vzniká ako keby obrovské napätie v tej pozícii, pretože vlastne jedna strana môže vyhodiť v vodzovkách figuru, že mal by figuru viacej, ale druhá strana za to ako keby stále získava ten brutálny útok. No a samozrejme tá strana v tomto prípade biely sa snaží ako keby skoordinovať svoje figury a túto hrozbu toho brania zreálniť a samozrejme tá druhá strana, to znamená v našom prípade čierny, zase si musí dávať pozor, že kedy už je ten moment, že s tým jazdcom alebo s tou figurou, s ktorou sme tam niečo napadli, treba vlastne ustúpiť. Prišlo D5, E5, teda snažím sa to centrum ako keby zablokovať a nie otvárať, lebo v podstate by som otvoril tomu čiernemu tú väžu. Strelec na C5, dosť teda nepríjemné, všimnite si, že ten čierny ako keby jednak napadol toho jazdca, ale hlavne vlastne berie všetky nejaké možné ústupové polia tomu bielemu kráľovi. Tu už som sa teda necítil veľmi úplne že komfortne, ale samozrejme toto sa ešte ako keby stále tá partia hra je. No a tu je práve moment, že už treba naozaj ustúpiť, ja som na H6 z toho napadnutia. Prišlo jazdec na F3, takže opäť také lavírovanie, také preskupovanie tých figúr. Prišlo T4. Zaujímavý klin vlastne natiahol ten čierny do pozície toho bieleho a pomerne nepríjemný, lebo v podstate blokuje ako keby moju nejakú možnú aktivitu rozohratia jednak strelca na C1, tým pádom aj tej veže, čo je dosť nepríjemné a ja ako biely mám jedine možnosť vlastne nejakým C3 to tu rozbíjať. O čo som sa aj pokúsil, ale uvidíme za chvíľočku, jak to dopadlo. V prípade, že by vlastne ten biely, ja neviem, teraz vymyslím si nejaký ťah, zahral niečo ako strelec E6, tak samozrejme biely zahral D4 a je úplne že spokojný a tá pozícia by som si tu akože doslova že ochnil. Preto zahral to D4 veľmi dôležitý ako keby ťah obmedzujúci toho bieleho. Hneď som zahral teda C3, snažil som sa ako keby ten klín odtiaľ vyhodiť. Jazdec H na F5, hop, takže presun vlastne figur na to kráľovské krídlo.
Tu sú už pomerne aj konkrétne hrozby, napríklad nejaké vidličky, zatiaľ to ešte drží pole GTI jazdec, ale vidíte už ten čierny ako keby viaže jednu obranú figuru toho bieleho k polu E2 s tým, že v prípade nejakej potreby ten jazdec, pokiaľ odíde, tak vlastne čierny hneď dáva šach, hneď to môže byť veľmi nepríjemná vidlička. Zahral som B4, aby som teda toho strelca nejakým spôsobom odohnal, strelec B6, samozrejme drží sa na tej diagonále, plus tu má ešte zaujímavú možnosť sa dostať aj na diagonálu B8 H2. No a tu som teda dlho zvažoval, že či sa pustiť do nejakého A4, A5, prípadne C4, C5, a podobne, ale nejak som teda vyhodnotil, čo teraz hodnotím, ale ťažko povedať, že či to bolo zlé alebo dobré, ale jednoducho som sa rozhodol, že vymením na tom D4 a skúsim tú partiu zjednodušiť. Jasné, ja som pod útokom, ja som pod tlakom, preto som sa aj tak rozhodol, lebo som si povedal, že keď sa vymenia nejaké figury, tak mne ako bielemu sa vlastne bude trošku ľahšie dýchať. A snáď sa z toho ako keby dostanem. Mal som teda pravdu povediac väčšiu obavu o toho svojho kráľa, ako o nejakú stratu prípadne pešiaka, ale napokon sa ukázalo, že v podstate tomu čiernemu sa rozohrajú veľmi rýchlo figury, veľmi pekne sa mu rozohrajú tie figury a vlastne to ťažisko hry z toho kráľovského krídla, ten biely, veľmi pekne zrazu preniesie do centra šachovnice. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo. Jazdec a D4, jazdec FD4, strelec na D4. No a tu som možno mohol ako keby na chvíľočku, poviem tak, že spomaliť a s tou napadnutou väžou ustúpiť na B1. A priebeh partie by bol asi veľmi podobný, ale možno by som mal chvíľku ako keby viacej času na nejakú konsolidáciu. Každopádne ja som si povedal, že dobre, idem ako keby v tej filozofii vymieňať a zjednodušovať, takže som zobral na D4. On to zobral dámou. Samozrejme čím iným. No a teraz v podstate vyzerá, že ten biely sa dostal, ten jeho kráľ ako keby z toho tlaku tých čiernych figúr. Aj som si na chvíľočku ako keby vydýchol, ale zrazu vidíme, že tá dáma v tom centre, práve to, na tom poli D4, je obrovský silná. Proste ohrozuje pešiaka na B4, napáda väžu na A1. Pešiak D3 je v podstate taký úplne nejaký, pretože hneď vie byť aj napadnutý strelcom, väžou, dámou. Jednoducho veľmi ťažko sa tomu bielemu bude kryť. Takisto v podstate niekedy pešiak na F4 môže byť pod útokom. Jednoducho tí pešiaci tak, ako sú ako keby rozhodení, že boli nachystaní, či už aby v tom centre nejaký klin, alebo podporiť bieleho prípadný útok, tak po tých výmenách tých figur v podstate tí pešiaci zostávajú takí ako keby pohodení v lufte, no a zrazu sa stávajú obrovskými slabinami. OK, no tak ustúpil som väžou, čo iné, strelec na F5 a opäť tu máme motív, že každým ťahom jednoducho niečo ohrozovať a tým pádom zväzovať ruky tomu bielemu, aby sa nejakým spôsobom mal čas konsolidovať. Nič lepšie mi nenapadlo ako väža na F3, je to naozaj, že škaredý ťah, ale potreboval som toho pešiaka pokryť. Plus teda moja myšlienka bola uvoľniť si pole, prípadne aj strelca na F1, pretože samozrejme prišlo hneď väža ED8, to znamená hneď tá väža zvyšuje tlak práve na toho pešiaka na tom D3. Ešte taká zaujímavosť, že ťahal s tou väžou z Ečka a nie z Ačka a tú Ačkovú väžu vlastne nechal na krytie pešiaka na A7, čo možno bolo aj dobré, lebo v podstate tam by som teoreticky niekedy mohol aj ja nejakého pešiaka ukoristiť, ale tu už som teda po pár ťahoch pochopil, že v podstate to moje pešiakové centrum sa bude veľmi ťažko brániť, aby nespadlo ako taký domček z karát. No a nejaké ďalšie zúfale bránenie ako strelec na F1 som v podstate zavrhol z toho titulu, že by teoreticky mohlo prísť aj povedzme strelec na E4, takáto nepríjemná väzba. Samozrejme brať strelca nemôžem, lebo prídem o dámu. Veľmi, veľmi teda nepríjemná situácia, tak som ako keby tak hodil už rukavicu, že dokončím vývin, prehliadnem nejakého pešiaka, zahral som strelec na B2, napadol som tú dámu a teraz v podstate ten čierny mohol aj brať pešiaka na B4, ale
Po dámach ad B4 som mal teda nachystané niečo ako E6, jazdec ad E6, strelec na F6, takým ako keby dvojúdeom. Dáma by asi ustúpila povedzme na C5. No a otázka je, že či ako keby brať tú väžu a ísť alebo vzdať sa toho strelca, silného strelca čiernopoľného, ktorým aspoň aké také nejaké šance mám aj pri útoku na toho kráľa, alebo potom ešte tú možnosť vlastne zobrať pešiaka na B7 a skúsiť ako keby tie svoje figury zaktivizovať. Tak či onak, potom brání pešiaka na B4 by v podstate ten čierny dopustil alebo dal by možnosť tomu bielemu aspoň nejakú nádej na nejakú protihru, a Erik tuto sa veľmi správne rozhodol a nič také nedopustil. Zahral jednoduché dáma na D5, neulakomil sa na toho pešiaka, ale v podstate drží tú bieleho pozíciu v takom nepríjemnom ako keby zoveti. No a tu vlastne teraz tá dáma akože ohrozuje pešiaka na A4, samozrejme stojí na tejto dlhej diagonále. Veľa nepríjemností sa tu nachádza. No a ja som potreboval samozrejme odísť aj z takéhoto ako keby toho napadnutia tej mojej dámy na D1, takže zahral som dáma na A4. Tu sa práve ukazuje tá väža na A8, ak je toho pešiaka na A7, aj keď asi by som ho nebral, lebo tu mám do svojich starostí okolo celej pozície, aj v centre a už za chvíľu možno aj okolo toho kráľa. No a čierny teda začína jednoducho doberať materiál, strelec na D3, väža na D1, dávam teda aspoň nejakú takú akože fiktívnu väzbu a je to taká posledná nejaká nádej, ale toto je jednoduchá taktika, ktorej samozrejme Erik nepodľahne a nezlakne sa jej. Tu je samozrejme možnosť teraz vymeniť dámy, ale tá pozícia toho čierneho, respektíve toho čierneho je tak dobrá a pozícia toho bieleho je tak katastrofálna, že v podstate tu by sa tá moja pozícia, môžem sa pozrieť, on by to asi zobral strelcom, teraz povedzme, že vymeníme tie veže, no a ten čierny má vlastne o pešiaka viacej, ale hlavne teda tá väža, ona hneď vie ako keby ísť do hry a tá pozícia tu proste je pre toho bieleho, nechcem povedať, že stratená, lebo v tejto chvíli ešte nedostávam žiaden mat, ale bolo by to naozaj, že trápenie v tej koncovke. Preto som sa rozhodol, keď ideme naspäť, preto som sa rozhodol teda ustúpiť z toho dámov a ešte dúfať v nejaký akože zázrak, ale ten sa samozrejme už nekonal, prišiel stelec na E4, väža na D8, väža na D8, no a tu som teda tak naivne zahral väža na G3 s možnou nejakou hrozbou, že vymeniť strelcom, prípadne zobrať potom väžou na G6, pretože pešiak je s kráľom vo väzbe. No a prišiel ako keby krásny záver partie, naozaj toto som si nevšimol, už sme boli aj v časovke, ale veľmi pekne zahral Erik dáma na F1, šach. A toto je krásny príklad, priatelia, väzby, pretože strelec je vo väzbe, nemôže brať dámu a tým pádom ten biely a v podstate ihneď prehráva partiu, lebo po kráľ H2 prišlo väža na D2. No a v tejto chvíli ten strelec je úplne zviazaný a teda hlavne v podstate ten biely dostane asi za chvíľočku mat. V tejto chvíli som sa teda vzdal a naozaj krásny záver partie a videli sme tu v podstate také prelínanie rôznych motívov, rôznych tém od nejakého takého rýchleho zahájenia, vývinu, chvíľkového lavírovania, potom nejaké otvorenie kráľovského krídla, výmenný figur, aktivita v centre, získanie vlastne výhody v centre. Veľa partií zaujímavých, napríklad Alexander Aliechin má práve na túto tému, nájdete, že obsadíte centrum a cez to centrum prevádzate potom figury do útoku na kráľa. To presne tuto v tejto partii sme uvideli, takže naozaj, že je tu veľa takých tematických motívov na to, ako viesť útok. No a ja vám ďakujem za pozornosť, budem sa tešiť pri ďalších videách a pri ďalších partiách. Nezabudnite, pokiaľ sa vám toto video páčilo, dať like, odber kanálu, dislike alebo komentár. No a vidíme sa najbližšie. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.